Nuda v kancelárii? Alebo čo robíme, keď nie sme na mori? Denný blog zo života jachtára pokračuje. Sme naspäť z Vieste a rovno chystáme ďalšie plavby. Čaká nás o pár dní regatka, takže máme poradu na tému vlajky, čísla, ceny, pivo, mäso a tak ďalej. Ináč jedna naša posádka má ešte 2 miesta voľné. Nuža, následne budeme mať plavbu Čierna hora, Taliansko, Albánsko. Rovnako je okolo toho veľa práce a tiež máme 2 voľné miesta. Nuž, Martin hneď začal ďalší kurz v Šibeniku a voľné miesta na kurzoch sú ešte koncom júna. Konečne k nám však dorazila konzola na virtuálnu realitu, takže môžeme spúšťať aj tento projekt. No, a ti nestačí, že na teba vyskakujeme na všetkých sieťach a už si počul posledný podcast Povedz loď, tak vo štvrtok si ma môžeš pozrieť na 24 od RTVS v relácii interview a naša Lea bude v piatok v Teleráne na Markíze. Vidíme sa čoskoro.